Kauza Veľký Slavkov aj nové označovanie potravín, to všetko uvidíte v dnešných správach. Európska únia bojuje s nezamestnanosťou mladých. Počas najbližších 2 rokov získajú jednotlivé krajiny prvých 6 miliárd eur. Najvplyvnejší politici únie sa na tom zhodli počas mimoriadneho samitu v Paríži. V Európskej únii asi 7,5 milióna mladých ľudí, ktorí práve nepracujú ani neštudujú. Slovensko patrí medzi krajiny s nadpriemerným počtom mladých bez práce. Číslo 2/3 mladých nezamestnaných, ktorí nikdy nepracovali, je alarmujúce a jasne ukazuje, že pre nás je dobrá investícia, ak vôbec získajú nejaké pracovné skúsenosti. Výrazne to zvýši ich šance v budúcnosti nájsť si pracovné miesto. Európski lídri sa preto už druhýkrát mimoriadne zišli, aby alarmujúce čísla znížili. Zhodli sa na tom, že treba urýchlené opatrenia. Prvé peniaze preto Brusel uvoľní už v januári. Žiadny mladý človek by nemal zostať dlhodobo bez možnosti pracovať. Cieľom našej iniciatívy Záruka pre mladých preto je, aby každý mladý človek do 4 rokov získal kvalitnú prácu, vzdelanie alebo rekvalifikáciu. Vláda už na podporu mladých na Slovensku vyčlenila 70 miliónov eur. Projekt funguje tak, že ak firma zamestná mladého človeka, štát mu rok prepláca minimálnu mzdu a odvody. Potom sa musí zaviazať zamestnávateľ, aby 6 mesiacov ďalších tohto mladého človeka udržal v zamestnaní. Čiže hovoríme o roku a pol. A po roku a pol, keď sa mladý človek dobre uchytí, nie je dôvod, aby ho poslal preč zamestnávateľ. Opozičné KDH tvrdí, že uprednostňovanie mladých môže o miesta pripraviť starších ľudí, preto ponúka iné riešenie. Dlhodobá odpoveď je zmena vzdelávania odbornej prípravy tak, aby bola viac spätá s praxou, aby štát, ak vie a dokáže aj finančne napomáhať, tak pomáhal prechodu z procesu vzdelávania do procesu práce. Z celkovo 6 miliardového balíka na ďalšie obdobie by malo Slovensko získať ďalších 150 až 200 miliónov eur. Tieto peniaze by mali krajiny minúť počas najbližších 2 rokov, aby sa čo možno najskôr prejavili v evidencii nezamestnanosti mladých. Na rozdiel od väčšiny ostatných krajín Slovensko už má pripravené konkrétne projekty na podporu mladých. Pôjdeme predovšetkým do toho, že chceme spájať vzdelávanie s pracovnou praxou. Z Paríža Marek Galinovič, RTVS.